Aké sú nástroje pri kúpe jazdeného bagra? Volám sa Martin Kraňák, som obchodný zastupca firmy Norvit Slovakia a dnes si niečo povieme o nástrojach a rizikách kúpy jazdeného bagra. Bol by pre vás tento bager zaujímavý, ak by bol dovezený z požičovne a pracoval by celý čas s kladivom? Pri práci s kladivom sa skracujú servisné intervaly až o 3 štvrtiny. Môžu vám napadnúť aj takéto otázky. Bol pravidelne mazaný? Kým bol robený servis? Poznáte jeho servisnú históriu? Pri kúpe jazdeného stroja je treba počítať s dostatočnou finančnou rezervou v prípade poruchy. Stále platí, že najdrahší bager je ten, ktorý nepracuje. A dĺžka prestoja závisí od dostupnosti servisu, dostupnosti náhradných dielov a samozrejme vašej finančnej rezervy. Ale ak sa predsa len rozhodnete pre kúpu jazdeného stroja, je rozumné osloviť autorizovaného predajcu, ktorý vám podá všetky technické informácie k danému stroju a vy sa budete môcť ľahšie rozhodnúť. Všetky tieto starosti vás prestanú trápiť, ak sa rozhodnete pre kúpu nového stroja u nás v Norvite. Tešíme sa na vás. We'll be right back.